Drahí priatelia, chcel by som vám predstaviť činnosť umeleckej dielni Zefirino. Naše talenty pretavujeme do práce a dielňa Zefirino je takým ovocím, kde naozaj tie naše talenty a schopnosti pretavujeme do umeleckej činnosti, do práce. Vyrábame masívny nábytok, bytové doplnky a píšeme ikony. Sme členovia občianskeho združenia Umelecké centrum F6, ktoré zastrešuje umeleckú dielňu Zefirino. Tým, že vyrábame výrobky ručne, tak do toho vkladáme naše srdce pri práci a sme aj členovia kapely F6, ktorá sa popri hudobnej produkcii venuje najmä misionárskej činnosti v rómskych osadách, vo väzniciach a v detských domovoch. Ak sa vám páči to, čo robíme, tak nás môžete podporiť a tým, že nás podporíte, nepomôžete iba nám, ale aj ľuďom, ktorým slúžime a misijnému dielu, v ktorom sme zapojení. Ďakujeme.